Skoro presný počet ako minulý rok na prvý ročník prišli bežci všetkých vekových kategórií a zo všetkých kútov Slovenska na druhý ročník sídliskového behu v Hodruši Hámroch. Tento rok ich však čakala na štarte malá zmena. Tento rok sme si pripravili pre našich účastníkov rozcvičku s pani Adriánou Špičakou, ktorú môžu poznať viac menej z cvičení zo Žarnovice aj tu v Hodruši. Sám starosta výstrelom z pištole večera o 18.00 odštartoval 51 bežcov spred obecného úradu na beh dlhý 1 kilometer. Trať viedla ako minulý rok medzi bytovky, po štreke na Horné dvory a späť. S časom 4 minúty 6 sekúnd dobehol do cieľa ako prvý Dominik Haučo. Z dievča zase s časom 4 minúty 22 sekúnd ako prvá dobehla Ema Gronžáková z Bratislavy. Ty takto behávaš často? Nie. Takže si ani netrenoval? Nie. Ako je to možné, že sa ti podarilo vyhrať? Futbal. Aha, a v futbale hrávaš čo, útočníka? Záložník. Čiže tam potrebuješ takto rýchlo behať? No. Paráda, tak gratulujeme veľmi pekne. A povedz ešte teda, že okrem futbalu nebehávaš takto po kopcoch tu v okolí? Nie. Bolo to celkom také, že dalo sa. A behávaš aj vo voľnom čase? Hej, hej, ja som atletka, no, takže... Á, takže trénuješ poctivo. Hej, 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 celý rok. A aký beh ťa najviac baví, alebo čo z tej atletiky? Aha, no tak ja behám v prekážky, to ma asi tak najviac baví, tak asi 60 metrov prekážok, tak najviac behám. Okrem toho, že všetci v cieli dostali medaily, bolo celkom vyhodnotených a ocenených až 6 kategórií. Okrem najrýchlejších si odniesla cenu najpočetnejšia rodina, z najďalej, ktorým bola tento rok bežkyňa z Valtic na Morave, ale aj najstarší a najmladší bežec. Najmladšou bežkyňou sa tento raz stala jednoročná Ela Remeňová, ktorá samozrejme veľkú časť trate prešla v kočíku. No musím, popri tých dvoch starších dcerách, tak myslím si, že to je viac ako vhodné, aspoň k niečomu ich viesť, nejakému športu, a keď je tu takáto možnosť, tak sa radi zúčastníme. Aj vy od malička športujete? Ja som športovala, ale teraz už veľmi nešportujem, keďže sa starám o tri deti, tak to popri nich športujem vlastne v domácnosti a tak. Takto teda ešte využili desiatky miestnych, ale aj chalupárov posledný augustový večer v Hodruši. Ale to neznamená, že s koncom prázdnin skončili všetky akcie a aktivity v obci. Najbližšie to bude budúci víkend 9. septembra. Vás všetkých srdečne pozývame na hasičskú súťaž, ktorá sa koná pri príležitosti 130. výročia založenia dobrovoľného hasičského zboru v Dolných Hámroch.